Stretnutia strongmanov sú divácky veľmi príťažlivé a popračania sa vždy tešia na koniec leta. Poslednú augustovú sobotu sa už po 11. krát stretli najlepší slovenskí strongmeni, aby ukázali svoje výnimočné schopnosti. Jednoducho opäť pripravili pútavé a napínavé divadlo. Na 10. ročníku Tatranského síláka sa Peter Rekenej, strongman a organizátor tohto významného podujatia, lúčil s kariérou. 11. ročník pripravil, ale spať mu to však nedalo. Pre 12. chystá svoj akýsi comeback. Súťaž Masters. Tam už budeme tí starší a takí známejší. Sledoval celé dianie a trochu ho bolelo srdiečko. Lebo dlhé roky súťažil a to je v ňom. Určite bude také mať zmiešané pocity, ale ja verím tomu, že na budúci rok sa to objaví. Amatéri ho potešili, súťažilo ich vyše 15, čo bolo raz toľko ako v lani. Žiaľ, z 12 pozvaných profesionálov prišlo iba 6 a problémy sú známe. Ukrajinca nám poslali sraniť domov zo slovenskej strany, čo ma veľmi mrzí. Jeden Poliak sa zranil, ďalší Slovák sa zranil, lebo predsa tie disciplíny sú ťažké. Človek to potrebuje minimálne mesiac trénovať, takže ja to všetko chápem, akceptujem. Súťaž sa rozbehla s dvíhaním klády, ako tomu strongmeni hovoria, a najlepší boli až traja pretekári. Zdvihli nad hlavu svorne 153 kg. Zdolať viac ako jednu tonu nie je jednoduché. Českému reprezentantovi Pavlovi Zadražilovi sa to podarilo. Dodajme, že víťazne až 7 krát. Nás sem přitáhlo určitě prostředí, lidi, kteří jsou tady hrozně přátelský, a to, že Peťa je můj kamarád. Já bych chtěl si dneska nic neudělat hlavně, jinak z těchto disciplín moje silná není ani jedna, ale i tak jsem přijel. Podobný a samozřejmý cíl mal aj pravidelný účastník tatranského síláka. Karpatský medveď, sympatický Ukrajinec s dvomi občanstvami, Ivan Hryhorovský. Pod Tatrami je ako doma. Akože dojsť do konca bez nejakého zranenia, lebo o týždeň mám ďalšiu súťaž v Liptovskom Mikuláši. V každej zo súťaží sa nadvíhali, natlačili, preniesli či otiahli desiatky metrických centov či tony. O kilogramoch nemá veľmi zmysel hovoriť. Svojím dielom až do zranenia prispel aj vlaňajší víťaz tejto súťaže a 5-násobný majster Slovenska. Vraví sa, že je ťažšie obhajovať ako získať. Je to pravda? No, určite je to pravda, lebo vždy je ľahšie útočiť na toho prvého, ako byť pod tým tlakom a odolávať tým útokom. Prvýkrát do bojov ako profesionál zasiahol aj Popračan s veľkou budúcnosťou, talentovaný Tomáš Mašlonka. Pozvanie od Petra Rekeneja ho potešilo. Treba súťažiť s silnejšími, s ťažšími. Myslím si, že ma to môže iba posunúť. Súťažím pre radosť, a pretože by som dvihol viac ako minule, a to je všetko. Do siláka sa vrátilo aj prekladanie 165 kg ťažkej kamenej gule. Až traja pretekári ju zdvihli 4 krát. Poriadne dala všetkým zabrať aj akási trojdisciplína, kde dominovala pneumatika, 100-kilový súd a 220 kg vážiaca betónová kocka. Novou disciplínou bol tzv. Konan. Merala sa vzdialenosť, ktorú zvládol pretekár v kruhu s bremenom vážiacim asi 300 kg. Jedna disciplína skrátka namáhavejšia ako druhá. Vyvrcholením bolo ťahanie kamióna. Bola to aj pasva pre oči a diváci sa práve na túto disciplínu vždy veľmi tešia. Najviac síl a najrýchlejšie ťahal Pavel Zadražil. Jeden rekord tu predsa len padol. Na záver ťahalo kamión 50 detičiek zdravých i sluchovo postihnutých z občianskeho združenia Uškové deti. Zvládli to a slovenský rekord bol na svete. Spolupráci strongmanov a Uškových detí venujeme pozornosť v ďalšom príspevku. Na záver celkové poradie tatranského síláka. Výťazom sa stal Pavel Zadražil pred najmladším účastníkom Patrikom Zeleskom. Tretí skončil domáci talent Tomáš Mašlonka, štvrtý Milan Šulan a piaté a šieste miesto si podelili Ivan Hryhorovský a Igor Petrík.